Zabíjačková sezóna na Slovensku začína. Podľa informácií, ktoré pochádzajú z prostredia Európskej komisie, sa Robert Fico chystá tento najbližší týždeň zaútočiť na právny štát na Slovensku. Smerohlas predkladá v skrátenom legislatívnom konaní zákony, ktoré majú za cieľ ochromenie polície, zmenu zákona na ochranu oznamovateľov a podriadenie úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúre. Týmito krokmi chcú urobiť zo Slovenska krajinu, kde sa korumpovať a kradnúť znova oplatí. Ani dôchodky, ani energie, ani hypotéky nie sú ich prioritou. Ďalší volebný podvod Smerohlasu. Slováci si od januára za plyn opäť priplatia. Pred voľbami mali plné ústa, ako znížia ceny energií a plynu, no realita je teraz úplne iná. Podľa analytika cena za plyn by mohla vyskočiť až na 100 mesačne. To by už ľudia tvrdo pocítili. Všetko, čo doteraz Smerohlas sľuboval, tak z toho nič nesplnil. Tvária sa, že to ani nepovedali. Takto isto budú pristupovať aj k tomuto a nechajú ľudí, aby platili aj vyššie poplatky, vykastrovať spravodlivosť.